Juhu! Pozrite, pozrite. No, si sadni radšej, nevodku tu na kameru. Dole. Čo? To cesta. Čo tam dole? Dáš to na YouTube? Áno. Je, Ocka to dá na YouTube. Tu sú to dvere. Koľko? Že tam vypadne, tak pevne uvidí. A už. A pôjde Ocko dole pešo z fotku a bude hľadať mobil. Nie. Tak môže, ale nie. To je tu husté. To je aké vysoko také. Jouča, kočičko. Pán. Kedy vystupujeme? Dobre, uši mám také. Izara, nie? To pôjdeme celú.